úzkosti, tlak na hrudníku, ťaživé emócie, vyslovene nám tu niečo sedí nám niečo na srdci. Ako si pomôžeme a uvoľníme emócie a tento tlak sami doma? Som terapeut alebo praktik čínskej medicíny a pomáham klientom na osobných konzultáciách a prinášam aj vám rady, ako si môžete pomôcť sami doma. Zameriame sa na oblasť našej hrudnej kosti. Hrudná kosť začína pod jugulárnou jamkou. Na hrudnú kosť sa napájajú rebrá a ako končí hrudná kosť, tam pod ňou je ešte oblasť tzv. Mečovitého výbežku. Celá táto oblasť teda sa používa na uvoľnenie emócií, otvorenie hrudníka a na celkové skľudnenie organizmu. Ktoré sú najsilnejšie body v tejto oblasti? Jeden je u mužov asi na úrovni bradaviek, a potom veľmi silný bod je na úrovni toho mečovitého výbežka, v oblasti toho mečovitého výbežka. Ukážeme si 3 metódy stimulácie tejto oblasti. Prvá, urobím si rukou takéto hrabličky a prsty držím pevne. Budem si pobúchavať tú hrudnú kosť, idem z vrchu, smerujem dole. Pobúchávanie by malo byť relatívne silné, malo by to dunieť a tá oblasť vás teda môže aj bolieť. Ukážem ako. To je prvá metóda. Druhá metóda je, že si túto oblasť rozmasírujem. Takže ako keby to mäsko, ktoré mám na celej hrudnej kosti, si takto palcom, najlepšie palcom, si ho chytím a budem si ho ako keby si ho snažím otrhať od tej hrudnej kosti a tým si ho vlastne rozmasírovávam. Môže to byť naozaj bolestivé, takže buďte k sebe jemní, skúste začať najskôr tak, aby vás to úplne nebolelo. Potom postupne, keď už tá oblasť bude uvoľnená, tak uvidíte, že sa vám to podarí celé pekne rozmasírovať. To bola tá druhá možnosť. A tretia možnosť stimulácie je, že palcom si takto budem prechádzať po tej hrudnej kosti smerom dole a tu môžete pokračovať až v oblasti toho mečovitého výbežku. Tam to tiež môže byť bolestivé, je to na dotyk, to býva, alebo teda palpačne na tlak, to býva citlivý bod. Ak máte náročný deň v práci, môžete si na chvíľku ísť bokom, vyberete si trebárs jednu techniku, povedzme to pobúchavanie tými hrabličkami, to mám osobne najradšej a výborne si pomôžete aj od nechcených myšlienok, pretože myseľ, keď jej dáme úlohu, ona sa rada chytí tej úlohy pobúchavať po hrudnej kosti a tým pádom si obmedzíte aj nechcené myšlienky, otvoríte si hrudník, uvoľnite si emócie. Napíšte mi do komentára, ako vám táto technika pomohla. Pre viac tipov a trikov sledujte moje sociálne siete a dajte like.